V podtatranskom regióne však prechádzku historickým námestím musíte absolvovať hneď niekoľkokrát. Aj v centre kráľovského mesta Kežmaru. Historické námestie každoročne v júli ožíva medzinárodným festivalom remesiel a ľudovej kultúry Eliro. Z celej Európy sa do Kežmarku zídu remeselníci, aby predviedli svoju zručnosť, šikovnosť a dávku umenia. Kováči, rezbári, šperkári, hrnčiari. Počas festivalu nechýba tradičný folklór a pestrá paleta rôznych atrakcií. Kežmarské námestie s pôvabnou radnicou, lemované pestrofarebnými domami, sa na niekoľko letných dní vráti do histórie. Históriu nájdete aj na hrade. Hrad v Kežmarku sa nachádza netypicky priamo v centre mesta. Prejdite sa jeho expozíciami, ktoré predstavujú remeslá, historické zbrane, lekáreň a hladomorňu a nezabudnite na väžu, v ktorej bola dlhých 6 rokov zamurovaná nešťastná hradná pani Beáta Laská, ktorá sa previnila výletom na zelené pleso. Na Kežmarskom hrade určite neobídete ani expozíciu historických vozidiel, unikátne autá a motorky z čias prvých krokov automobilového priemyslu. Kostolík Najsvätejšej Trojice alebo drevený artikulárny kostol v Kežmarku patria medzi najstaršie pamiatky v tomto meste. Bol postavený na predmestí za mestskými hradbami. Pri jeho stavbe nepoužili žiaden kov, aj klince boli drevené. Jedinou kamennou časťou kostola je sakristia. Zvonku vyzerá kostol ako obrovská hospodárska budova. Jeho barokový interiér zaujme každého svojim priestorom a krásou. Nemožno sa diviť, že je považovaný za najkrajší spomedzi posledných 5 zachovaných kostolov svojho druhu na Slovensku. Stropná maľba, ktorá predstavuje modré nebo, oblaky, 12 apoštolov, 4 evanjelistov a nad oltárom obraz Svätej Trojice začala vznikať v roku 1717 a doboví majstri ju tvorili celé 10 ročie. Zamagurie a Pieniny. Čarovný kraj, ktorým zurčí a prepletá sa rieka Dunajec. Na jej vodách medzi vrchmi Pienin pod 3 korunami môže vaša plavba s zážitkami pokračovať ďalej. Gorály a ich pľte i divoký rafting Dunajcom z Červeného kláštora do Lesnice aj cez miesto, ktorým podľa legendy skákal najznámejší slovenský zbojník Juraj Jánošík. A z Lesnice popri pokojnej i divokej rieke peši či na bicykli vedie späť cesta do Červeného kláštora. Kláštor Kartuziánov, dnes múzeum v Červenom kláštore, vám rozpovie príbeh o lietajúcom mníchovi Cipriánovi. Ciprián liečil odvarmi z bylín, tinktúrami, čajmi, vedel naprávať zlomeniny a púšťať žilov. Legenda hovorí i o tom, ako Ciprián zostrojil lietajúci stroj, na ktorom chcel lietať a spoznať záhady vtedy ľuďom nedostupné. Vzlietol z končiarov 3 korún poháňaný láskou ku krásnej pastierke. A ako sa to skončilo, vám povie každý goral rád osobne. Zamagurie to je aj tradičný goralský odev, nárečie a folklór. Môj rodokmen siaha do 1703, ja som 9. pokolenie, takže ostávam v Lesnici v Pieninách a keď sami vidíte tie krásne Pieniny, kto by stále odišiel? To je moja ojčizna, jak sa povie, takže preto som tu, pracujem tu, mám tu rodinu, priateľov a všimajte, z roka na rok nám tu prichádza viac a viac turistov, kvôli čomu? Kvôli krásnej prírode a tú prírodu si chceme zanechať aj pre naše ďalšie generácie. Na túto návštevu isto nezabudnú ani vaše chuťové poháriky. No dobré jedlo vám bude chutiť viac potom, ako sa pri pasovačke stanete pravým, nefalšovaným goralom.